Len zabrzdi, lebo sa došmíkaš ku mne až. Môžem ešte? No, dobre. Mi naprášiš do ksichtu, čul. Ja. Koľko celé ma to zjedlo? Takto sa parkujeme. Čo? Ne, akurát taký centý máš od výfuku. Do piče. To je jaká sranda. Skoro ma zjedla vlastná štvorkolka. Som tak... Jak teraz odídeš od táto? No. No táto už nie. Táto doprave to ešte ináč pekné celkom. No, ale nejdeme radšej ven z lesa. Lebo ešte teba, ty pôjdeš ľahko, idem ťa vyskúšať. Škoda tých gum, ty kokos. Počkaj. Ja som zlákol, že už ma zrazíš. No ja pôjdem pomáhať, ja to budem kontrolovať. Skoro ma zjedla. Zadel. Nič? Nič. To ma asi dám gurtnu. Chytíš sa stromu a budeš ma tahať. Abo vy?